Ahojte, tak máme tu ďalší deň. My sme dneska spravili si výlet do Slonej jaskyne. Vlastne môžete tu meditovať, je to také pre nich posvetné miesto, môžete sa tu odšlapotať v ich svetenej vode, všetko vám ukážeme. No a vchádza sa tu do tej jaskyne cez také ústa. Že vraj démoni ústa. Tak sme zvedaví, čo tam bude ďalej. Dobrá vec bola, že nebolo to ďaleko od motorky, nemuseli sme šlapať dole, nemusíme šlapať naspäť hore, je to celkom blízučko. Nie sme spotení. Stalo nás to takých 7,50 dokopy, čiže je to celkom lacné a je to tu také posvetné. Také kľudné, posvetné, tak sme zvedaví, čo toto bude ďalej. Ideme popozerať. Aha, tu je had, sme objavili hada. Som si to nazumoval a ona to vlastne není had. To je taká vetvička. Ale vyzeralo to celkom dôveryhodne. Idem tam obchať ruku. Nerob šibeti. Prestaň. Ale vyzerá to tak trošku nechutne, no. Taká čudná energia. Hej. Také zvláštne. Hlavne, kde tu majú peniažky. No. Všade len peniažky. Prečo tu vyspevuje? Tak sme na druhej zastávke, toto je vlastne palác v Ubude. Je to tu malinké dosť, výnimočne od nás nepýtali žiadne peňažky, akože vstup, tak je to celkom fajn, tak to rýchlo prebehneme. No a dneska sa teda riadne vyčasilo, tak sme radi, ale je fakt horúce. No, vyšlo slniečko a extrémny výpek zostal fakt pocitovo dobrž než 35 stupňov, tak teraz sa v tieni schovávame trošku a nahrávame vám to, lebo by sme asi odpadli na slnku. No, už sa mi jazyk potie. Ešte v týchto lesoch je to fakt akože masaker, no. To by človek aj nepovedal, je tu veľmi teplo. Čiže jedno poviem, nerúbte stromy, potrebujeme všetci tieň. Všetky pamiatky a všetky atrakcie, kde sme dnes a kde ešte dneska pôjdeme, ideme za sami. Nie sme tu na žiadnom spoločnom výlete ako všetci títo ľudia. Pre nás je to oveľa lepšie, môžeme byť kde chceme, ako dlho chceme a navyše niekde sa ani vstup neplatí alebo len veľmi málo, takže vždy keď niekde ideme, aj dosť ušetríme, platíte hlavne za odvoz a že vás tam čaká šofér, takže my určite odporúčame požičať si skúter a ísť podľa mapy. Na Monkey Foreste vlastne pri vstupe je tu hneď pár pravidel, ktoré musí človek dodržiavať. Ako napríklad, že sa nemôžete dívať do očí a nemôžete hladkať malé opičky. No, lebo to nahneva tie veľké opičky a potom je zlé a potom ešte sú pravidlá, že nemôžete
alebo teda musíte si dávať pozor na tašky, lebo berú veci a nemôžete im dávať žiadne snacky, čiže žiadne pamlsky im nemôžete hádzať, lebo potom chcú viac, nemáte a už je zle, už je problém. No a vlastne ešte na konci videjka vám zase povieme, že koľko sme vlastne ušetrili na tom, lebo keď idete takto s nejakou skupinkou cez nejaký výlet organizovaný, tak to stojí o mnoho viac peňazí, ako keď si požičiate motorku a idete takto sami. Tak na konci videjka vám povieme. Tak sledujte až do konca. Wow. Ona chce reťazku. There's a monkey on this. You're on your own on that one. Nice knowing you. Vlasy chytá. Ja by som sa bál. To ja. You have a new child. Aha, už sú okuliare. Oh my god. The lights in your hair. I hope not. Hope he rubs his balls on your face. Nice knowing you, mate. Všetky opice sú voľne pustené až na týchto pár v klietke, pretože buď nemajú oko alebo sú úplne slepé, tak nemôžu byť voľne pustené alebo by neprežili v divočine. Tak ešte sme vám chceli povedať, že v celej tejto oblasti je 1260 opíc a rozdeľujú sa na 10 rodov. No a v každej časti je vlastne iný rod. Tak je to také zaujímavé. A je to tu fakt obrovské a majú to tu veľmi dobre vymyslené, čiže myslím si, že toto je tiež výlet, ktorý treba podstúpiť a nebolo to ani také drahé. No, je to taká fajná prechádzačka a veľmi pekné, no. Aspoň je tu veľa stromčekov a všade tieň, čiže aj keď je horúco, tak je celkom príjemne. Tak, takže ideme ďalej. We have a special coffee, the highly premium Luwak coffee. Unless you want to try this one, we have a cost like a 50,000 rupiah per cup. Want to give a try for this maybe? Skúsime toto? We can try. Yeah, sure. How many cup do you want? One. Just one cup, yeah, One. sure. And one of these. I think it's so much for us. It's small cup though. Also okay, we will try. Yeah, sure. You want it hot or ice? Tak sme práve na rýžových poliach. Posledná zastávka Áno. dneska. A ideme skúšať cibetkovú kávu. Najdrahšia na Najdrahšie svete. na svete z týchto zvieratiek. Zvierat, Ukáž zvieratko. zvieratko vykaká kávičku a Vykaká potom si kávičku. dáme veľký špeciál. Veľký špeciál. No, sme zvedaví, že čo to bude. A budeme testovať z každej tejto kávy trošičku. Čiže dneska asi nespíme, to tak vyzerá. Ale je to tu Je to fakt tu pekné. krásne, no. A išli sme sem hlavne kvôli tomuto výhľadu, za chvíľku ho uvidíte a ešte sú tu nejaké atrakcie, ktoré vám tiež ukážeme vo videjku, tak pozerajte až do konca. That's the tester. And this is the highly premium Luwak coffee. Wow, thank you Thank you so much. No worries. And also for the ice side, maybe you can stir a bit with a spoon because maybe the powder that will stick in the bottom Yes, because of the ice okay, cube. sure. Thank you so Thank you much. so much. You finished? Yeah, sure.
No tak zistili sme teda, toto je tá tibetková káva a toto je ich tradičná balíska káva, že máme porovnať. Tu máme tradičné čipsy, balíske. Áno, sladké zemiaky. Áno, uvidíme. Tak ideme testovať. Milujem, keď ma Anetka nahráva pri jedle. Je to také... Nie je slané, chýba mi tá slanosť k tomu čipsu. No testujeme. Zvedá, ako si to bude chutiť. Hovienková káva. Ako by som to opísal. Je to dosť silné, no. Neviem, musíte toho kuštovať proste sami. Nemáme tam ani cukor, na schvál som si to dal bez cukru, lebo ja už vypijem s cukrom a má to grády. Vyzerá, že fakt dneska nebudem spať. No a ešte tu máme druhú, aby sme mohli porovnať, takže Tradičná balíka. uvidíme.